Takže čaute, ja som nové na kanáli Chamlon Tanierik. V dnešnom videu si ukážeme čistenie tanierikovho územia a hneď po tomto videu by malo výjsť čistenie terária číslo 2. Môžeme ísť na to. Toto je tanierikové územie, ktoré sa dnes chystá na vyčistenie. Dobre, takže toto tu celé by som chcel dnes vyčistiť. Toto všetko. Úplne. Dobre, takže tu je tanierik. Takže túto asi nebudem, lebo dnes je nejaký trochu agresívny. Ako aj včera, čo som mi dal to krátke video, kde zautočil na kameru. Tak začnem tu vzadu. Takže môžeme už ísť upratovať. Takže tuto je prázdno, na niečo to nevyužívam, takže tam dám zmisku na tanierikovú trus. Potom, tuto je kamienok, ten taký pekný, ten odložím sem, vedľa toho. A teraz špina, takáto, neviem čo tu robí, tu dám dole do koša a je tu čistejšie. Toto ešte vyhodím. Tak, dobre. Teraz musím povysávať to biely prach tanierikov s vitamínou, čo sa mi tam rozsypal. Takže takto, aby to ručný vysávač nevysával tie drievka, alebo tie sa nesmú. Tak, dobre. Takto ešte. A idem teraz pre ňo. Počkajte, ešte som tuto našiel pár drievok. A tak, dobre. A už vysávam. Tak, tuto všetko, nech tu nebude také biele, zvláštne. No, všetko tu povysievam. Tak, ešte túto trochu pozdvihnem, aby to sa mi vysávalo. Takže, tak. Ešte tuto v rohoch všelijako, v strede, to, čo sa teda dá povysávať, povysávam. Dobre. Ešte trošku tuto. Tak, a dobre. Tak, tuto ešte. A už by to mohlo byť. Takže teraz tú špinu, čo tam je, teraz dám túto špinu pekne do koša. Dobre. A mám to. A túto kvetinu, tak dám tiež do koša. Takže ahoj kvetina. A toto dám do koša. Dobre, takže teraz tuto, zoberiem tú kvetinu, dám ju do koša. A tuto iba jednu kvetinu stačí zobrať a bude opratané to. Takže tak, a do koša. Dobre. A tuto ešte to uhladím a už by to, ešte tuto dám dole prach z toho. A už by to mohlo byť tuto. Hotové. Dobre, takže tuto tanierik už prišlo, takže už som to asi doupratoval. Tak ešte tu zoberiem túto tanierik, ak ti to nevadí. Tuto teraz začnem upratovať, takže neviem, čo tu robia tieto papiere, takže ich obidva zoberiem. Tak, dobre. A dám ich do koša. Tanierik, nechceš ísť náhodou na ruku? No, pozera sa na mňa. Dobre, nie. Tuto netreba nič vyčistiť. Pri tomto veľkom území naozaj nič netreba tu moc čistiť. A toto už treba vyčistiť. Takže ešte tanierik, nech sa nebojí. Tu potrebujem jednu vec si zobrať. A to je miska na jeho trus. Dobre. Tak a sem to teraz naberiem pincetou. A to tu vlastne mám. Dobre. Neviem, či som to vôbec vo videách ukazovala nejakých. Tak to sem dám všetko. Tak, dobre. A ideme ďalej. Tuto, z dola. Neviem, prečo si tu robil WC. Dobre, takže už môžeme ísť nabrať. Takže jedno, druhé. Neviem, čo tomu mám povedať, iba na to, že je to dosť nepríjemná a taká namáhavá práca pre ruky, lebo to často vypadáva z tej pinzety. Tak toto tu vyzerá. A ešte jedno. Tak, a ešte jedno túto som videl. Vypadlo. Ešte, dobre. A mám to. Dobre, teraz to tu utriem touto servitkou navlhčenou, aby to tu bolo pekne lesklé. Tak, dobre. Už to vyzerá hneď krajšie. Tak, tuto ešte povytieram, nech to tu má pekné. Tuto. Ale potom to ešte budem musieť na sucho utrieť, takže ešte tu. Tuto, ešte tam je prach, takže aj vzadu. Dobre, tuto ešte trochu. Už to má celkom pekné. Ahoj servitka. Dobre, ak sa vám toto video páčilo, môžete dať like, odber a budem sa vidieť u ďalšieho videa, takže zatiaľ čau.